Tento večer, 333. deň Floriného tehotenstva. Všetky kone a všetci ľudia čakali na žriebe. Ale tento večer bude veľké kúzlo. Bude zvlášť. A nikto na takýto večer nečakal. Už je noc. Konečne my si už si naspäť z Prahy. Ja viem, bolo tam super. Aj sme si podrezurovali a dosť. Wow, tak, muselo byť super. Ale bolo. 333. deň. Kde je žriebe? Ja neviem, ale ja neviem, či to je kobila alebo kôň. A ja som zvedavá, kebyže to bude kobila, tak by, že by ako by sa mohla volať? Nie. Kora. Lebo vieš, to je ako Koby a Flora, tak Kora. Super. Ale kebyže je to kôň, tak mohol by byť on Koro alebo niečo také. Ináč? Dobrý nápad. Ja viem však. No. Hej, Rose, ja som zvedavá ináč, kvetinka, ja som milujem. Ja som taká zvedavá, že kedy už bude mať Flora žriebe. Ináč aj ja. O čom sa bavíte, O čom sa bavíte? Mystery? To nebolo moc príjemné. Prepáč, o čom sa bavíte? O tom, ako Flora ešte nemá žriebe a už bolo 333 dní, takže veľmi sa čudujem. No, škoda, že tu Koby není, ten by nám to povedal. Ale ten možno aj príde. To vážne? Áno. No, musím sa ísť niekoho opýtať. Hej, bejbo. No, nevieš náhodou, kedy Flora už bude mať? Lebo tak chápeš, už bolo 33 dní, tuším. Áno, ale to je pravda, ale my sme tu neboli odtedy, jak začala. Vlastne áno, to je pravda. Však, takže nevieme, či bolo 333 dní, alebo koľko. Ale Flora vtedy, keď prišla, tak to bolo 200 dačo. Tak, čudujem sa. A ja sa strašne čudujem. O čom je tam, chalani? Nič, len vieš, o tom, ako chápete, že prečo nemá Flora ešte žriebe. Jaj, áno, to sa aj ja čudujem. Čo? Flora nemá žriebe, to ja viem. Lebo ona bola 200 dačo, tuším, takže teraz má tak 330 dačo asi. Že ešte to asi není 333. Ale podľa mňa už bolo. Není, iba ľudia to vedia. Pravda. Hej, nevieš náhodou prečo ešte to jedno dievča, jak sa volá Flora, ten veľký kôň nemal ešte to žriebe? Lebo ja som počula, že sa niekto rozpráva, že Flora bude mať žriebe. Že bude mať kamoša alebo kamošku. No, to sa tak teším. A ja? O čom? Flora bude mať asi žriebe. To vážne? Bude mať nejakého kamoša? Áno. Ja sa teším. Aj ja sa teším. Všetci sa tešíme. Keď Florka bude mať žriebetko. Sa dúfam, všetci tešia. Pravda. No, ale tak ja už sa na ňu teším, alebo na ňo. Tak asi je to tu. Nie, Flora. Už je to tu. Angie, vykopni dvere a bež za nejakými koňmi. Prosím. Ale ja nemôžem vykopnúť. Ja som nikdy nebola zlá.
Nevieš sama, skús, prosím, skús, Flora, ja nemôžem vykopnúť. Nejde to. Pomoc. Kopni na dvere. Choď na tie veľké dvere, tam, kde ľudia bývajú. A oznám to cestou, že asi ide. OK. Tak. Hej, kobily. Hej. Missy, ja som ťa nikdy nevedela utiecť. Ja viem, ale teraz som potrebovala. A prečo tak? No, Flora asi ide. Ideš, riebe! Čo, Missy, poď sem, čo? Flora asi bude mať žriebe. To vážne? Ja som taká šťastná pre ňu. Ideme to oznámiť týmto tu krásnym Valašíkom. Čaute Valachovia, bráchovia. No čo je? Flora bude mať asi... Počkaj, už ide? Áno. Ty kokos. Jak si sa sem dostala, aby som zavolala nejakého človeka 100%? No áno, ale on to nespraví, ten človek. Ale spraví. Počujeme rčať. Hej, o čom sa tu bavíte, chaloši? O tom, ako sa tešíme na Florina žriebe. No, tak za chvíľu už príde. To vážne? Ty kokos. Yes! Áno! Tak všetci sa tešíme. Možno, že aj keď sa vrátim, aj bude. Detičky, budete mať kamoša. Áno, Flora bude. Áno, jak to viete? Prepočuli sme ľudí a kone, takže áno. Vieme, že Flora bude mať. Tak to je super. Ale kým ľudí... Toto som nikdy nespravila a nikdy to nespravím. OK, keďže tu Missy není, idem vyskúšať.